strašne som sa tešil na tento deň z toho dôvodu, že už asi 2 týždne sa odhodlávam ísť si zobrať nový počítač. Používal som na strihanie tých úvodných vlogov Verčin počítač, starší, strašne to bolo pomalé, strašne dlho to trvalo exportovať a tak ďalej a tak ďalej. Potom ona chcela používať svoj počítač, takže som si požičal nový počítač jej úžasného otca, môjho svokra, ktorý ho nejak nepoužíval a používam doteraz stále ten a teraz konečne si idem vyzdvihnúť svoj počítač, ktorý som si inak riadne kúpil, takže bez žiadnych hlúpych komentárov. Všetko, čo mám, som si vymakal sám. East Side, West Coast. Dobrý deň. Ja som si prišiel po svoj počítač. A zo servisu? Nie, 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 práve že nový. Dnes vám to veľmi pristane. Ďakujem. Že všetko je tak, ako som chcel. Však aj 16 giga rámky? Áno. Paradička. Ježiš, ja sa tak teším. MacBook Pro? Ale ja som chcel Pro vlastne. Super. To je ten nový. Verče dnes dopoludnia niekde v meste, v jednom hoteli, kde ide fotiť nejakú plesovú módu a je plesová sezóna, takže asi sa tam idem trošku pozrieť v rámci predpoludňajšieho relaxu a zábavy a som zvedavý, že či ju stihnem ešte nenalíčenú, nalíčenú, oblečenú, vyzlečenú. O malú chvíľu by som mal byť tam. Veria, na akej ste izbe? Je 304, ja som klopal na 305, jak degeš. OK. Áno, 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 lebo mám jedno stredko ešte, tak som dobehol teraz, lebo som mal cestu okolo. Jo, 304? Dobre, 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 otvárajte, čau. A nikto tu nie je. Tu som. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Veri? Ahoj. Ahoj. Dobrý. Dobrý deň. Poď sa zoznámiť s dámami. Ty sa vyzeráš jak... Mám zatiaľ nude make-up. To je aký nude make-up? Taký, že tam nie je nič vidno. Na kameru bude vyzerať, že není. Aha, ani si inak nevšimla, že som ostrihaný. S tými zavretými očami to ťažko. Čo hovoríš? Vyzeráš ešte lepšie, ako si vyzerala včera. A si si zobrala niečo na prezlečenie? Či to ti dodajú? To sú šaty. Aha. Plesové. Uh-huh. No jasné. Tak ja to musím kontrolovať, že či to nie je príliš akože vyzývavé. Fíha. To sú krásne. Uh-huh. Modré sú. Áno, áno, áno. Výborné. To sa asi nenosí s opaskom. Alebo tieto sa ešte budú hodiť. Kvetinkové, krásne. A tie červené? Či? Červené. Tie červené nie sú dobré? Sú, tie sú super. Mhm. Tie sú že krátke bohé. Krásne. A koľko má syn rokov? 11. 11? Ako sa volá? Lukas. A na rebríčku youtuberov Lukas to má ako zoradené? A Gogo číslo 1. OK. Sajfa číslo 2. Yes! A musela som si to pozrieť, aby som vedela, čo pozerá moje dieťa, nie? Tak my tam nemáme ani zverčo nejaké akože nahotinky. Zatiaľ. Zatiaľ, dobre, tak keď budú, tak nejak akože poprosím nejakú takú malinkú ikonku. Bude tam také varovanie, hej? Že Lukas vypni to. Nie, napríklad. Akože robiť edukatívne sexuálne videá pre 11-ročných chlapcov? Ale tak daj sa to posúvam, mne doktorka povedala, že... doktorka mi povedala, že výsledky hormonálnych testov od dnešných 11-ročných detí sa rovnajú 14-ročným. Fíha. No. Že sa to posúva. Uh-huh. Takže ako, skúste. Máme, keď nebudeme vedieť čo, tak vieme do čo. Pozrieme si aj my starší, ako to robia tí mladí. Počkaj, ale veď pôjdeme na svadobnú cestu. A tam? Tam by sme to mohli začať. No, okej, dobre. Dobre. Piesok v gaťkách, krásny život. Tak, ako som sľúbil. Ja. Neviem na to. Nie je to dobrý počítač? Nie. Truhlo, ty máš tie redukcie? Nie. Nikdy. A kde ich zoženiem? Chope. Čo to je tým, ja keď vidím týchto krásnych ľudí v práci? Microsoft je zoženieš redukcie. Ja nemôžem s tým ísť do Microsoftu. 75 eur a 2 týždne na to čakať.
Na redukcie sa čaká, Boris? Ježišmaria. Choď s tým do Microsoftu a natoč sa pri tom. Truhlo, ty máš redukciu alebo ty si plná dĺžka? Nejaké typy stavkárske? Nič. Chcela som si pozrieť pesničku Moni Zázrivcova a Tonyho Mojzesa či Kereho. Mhm. Tak toto je ich klip. Hop, čip, sajfo, vlog. To je aká partizančina, ale to som ja nespôsobil, ako vieš, čo myslím. Aha, búbka, zručená, pekná pesnička. Počkaj, ale akože pozrite si exkluzívnu premiéru ich uleteného klipu a tam je môj vlog. Mhm. Tak toto nevymyslíš. A teraz vážne mi povedz, či ja nie som iluminát. Asi si. Ďalší darček, tentokrát pre mňa. Ďakujem veľmi pekne Kristiánovi z Prešova. Takže si to hneď idem rozbaliť. Fešák Sajfa, začína to veľmi, veľmi dobre. To sa mi páči. Skutočnosť, že sa chceš obliekať v novom roku štýlovejšie, nás nenechala chladnými. Takže si to môžete čeknúť, ak máte určite chuť. Presne, pekne, keď pôjdem na týkomackú akciu. Vieš, Telekom. Vreckovečka ešte do saka. Čo je? A toto je very nice. No veď to je, vieš, to takto... Do saka asi pravdepodobne. Ďakujem. Situácia s novým počítačom sa dramaticky komplikuje. Ešte som ho ani nestihol vybaliť z toho alobalu ani z krabice. Ešte som ho vôbec ani neotváral z toho dôvodu, že som sa zatiaľ hackerským spôsobom dopracoval k tomu, že mám redukciu z USC na USB. Na toto budem musieť ešte pripojiť z USB na čítačku kariéda, až potom môžem vlastne začať editovať video na novom MacBooku Pro. Ja viem, sú to problémy tretieho sveta a sú aj vážnejšie veci v živote, ale trošku sa mi to skomplikovalo. Ja to zatiaľ skrátka nemôžem použiť. K tomu ešte jedna otázka pre všetkých historických fajnšmekrov. Napíšte mi do komentu, kedy sa skončil ozbrojený vojnový konflikt medzi USA a USB. Správnu odpoveď určite vyžrebujeme. No funguje to? No sem tam áno, skúsime to, hej. Počkej, sem tam áno a sem tam nie, hej. Toto je najmenší dron na svete? No minimálne v rádiu najmenší. Yeah. Wow. Yeah. Počkaj, poď. Už havaroval. Blázon. Jaj, dočkaj. Aha, dobre, takže týmto prikurujem tomu. Dobre, dobre. To boli normálne. Prepáč. Počkaj, vidia, ja ho nechám vyletiť. Dobre, no. Tak. Počkaj. Toto je iný heliport. Ináč to normálne boli. Akože ja som, hej, normálne to akože zabolelo. Ježiš, prepáč, dúfam, že môžeš čítať správy teraz. Asi nie, asi odpadnem. Podľa mňa na šelku si trošku príliš nalíčená je oblečená. Kam ideš? Na ples. Ideme plesať, ale už meškáme. No povedz, kam ideme. Do Kanianky. Čo je tam? Tam je ples učiteľov a priateľov školy. Uh-huh. A my tam ideme predviesť moderáciu. Za peniaze? Vážené dámy, vážení páni, ďakujeme veľmi pekne, že tak nádherne, bez toho, aby ste sa ufúľali, ste sa navečerali. Kupujte lístky, lebo máme fantastické ceny, videla som ich všetky. Ako verí? Veľmi dobre predstav našich kamarátov. Ahojte. Ahojte. Ahojte, to je Rasťo a Janko. A Rasťo má dnes meniny. To je plesový výbor. Prísteme byť na celky. To je pekné svetlo, čo? Tak, na Kanianku. Na zdravie. Na zdravie. Ďakujeme. Takže ešte raz veľký potlesk pre Zuzana Lauhovú.
Les v Kanianke. Ahoj! Ahoj! Tanička Pauhofová. Ahoj! Ísť už! Idem! Odchádzame z Kanianky v sobotu ráno a ešte... Ráno o 12:18. A ešte moja pani manželka vyjadrila veľkú túžbu si pustiť v aute Rytmusa, takže vzhľadom na to, že som jeho CDčko, ktoré mi osobne daroval, dal verčinmu otcovi, tak musíme ísť do nákupného centra. Ako to volá? Korzo? Korzo. Korzo. A ideme nájsť nové CDčko Rytmusa v Prievidzi. No tak kam? Pozri to knihkupectvo. Kde to je? Nevidím, nie, veď nevidím. Ale to nie je nový album, ty bylina. Ale to je best. No teraz ešte zloženieme aj nový, ale toto si určite zoberieme, lebo to je best of. Počkej, ale tu... Aspoň ako jeho frajerku tu majú. Nové? Mhm. Je staré. To je výber, toto verí. Tak dobre, ale... Starší piesny.